Často dostávame otázky ohľadom toho, ako prebieha spolupráca s azijskými firmami. V prvom rade kľúčové k spolupráci je vybrať si správneho dodávateľa. Na portáloch ako Made in China alebo Alibaba nájdú ľudia veľmi veľa podvodných firiem, respektíve firiem, ktoré sú iba sprostredkovateľmi, ale nachádzajú sa tam teda aj výrobcovia. Kľúčové je nájsť si správneho dodávateľa, ktorý aj skutočne vyrába tovar. Prečo neodporúčame spolupracovať s sprostredkovateľmi? No hlavne kvôli tomu, že vám nebudú vedieť garantovať kvalitu objednávok v čase. To znamená, jednu objednávku objednáte, oni ju kúpia od istej firmy, a vy sa tešíte, že máte kvalitný tovar, ste s ním spokojní a príde druhá objednávka a tu vyrábal niekto iný. To znamená, že prichádzajú reklamácie, vaši zákazníci sú nespokojní, lebo si už zvykli na niečo iné. Vy máte nastavenú napríklad výrobu inak už na tie pôvodné výrobky, ak ste to kupovali ako výrobné vstupy. Čiže je tam veľmi veľa problémov, preto na vstupe je dôležité zistiť si, s kým skutočne obchodujete. To, že má firma krásnu prezentáciu na niektorých z B2B portálov, ktoré som už zmienila, alebo na nejakom ďalšom, prípadne, že majú peknú webovú stránku, neznamená, že sú skutočnými výrobcami toho, čo ponúkajú. A to, že tam majú zavesené nejaké certifikáty, neznamená, že tie certifikáty skutočne patria im, či dokonca, že či sú tie certifikáty platné, alebo na tovar, ktorý si chcete objednať, či platia. To znamená vždycky due diligence, overte si, či dodávateľia spĺňajú požiadavky, či sú výrobcami. No a keď už idete do rokovania, pýtajte sa, skutočne sa pýtajte na všetko, čo vás napadne. A to, na čom sa dohodnete, si nechajte zaznamenať aj v proforma faktúre, čiže v zálohovej faktúre alebo quotation, ktorú vám dodávateľ pošle. Pretože veľa vecí, keď o nich diskutujete, sa vie stratíte v mailovej komunikácii, prípadne v komunikácii na nejakých chatových aplikáciách. A pokiaľ to nemáte podchytené v objednávke, tak dodávateľ sa vám môže neskôr vyhovoriť, že ste sa na tom nedohodli. A keď na to prídete, tak bude chcieť extra príplatky, alebo v najhoršom prípade na to prídete, až keď to budete mať tu na Slovensku alebo v Česku. Čiže ideálne všetko, čo ste komunikovali a na čom ste sa dohodli, dajte si to dať do proforma faktúry alebo do quotation a neskôr aj teda do faktúry, ktorú budete dodávateľovi platiť. Čo sa týka platobných podmienok, očakávajte, že pri väčšine obchodných prípadov dochádza k tomu, že dodávateľia vyžadujú platbu vopred, s tým, že 30% je väčšinou záloha, ktorú zaplatíte v deň objednávky, 70% ako doplatok chcú potom následne, keď je už tovar vyrobený a môže ísť na expedíciu. Ak máte dlhodobé spolupráce s dodávateľmi, tých 70% môžu chcieť už keď je to naložené na lodi a prichádza to do prístavu, ale teda počítajte s tým, že tovar budete mať vyplatený vopred. Môže byť, že tie platobné podmienky budú 40 na 60 alebo 50 na 50. Ak budú chcieť v deň objednávky väčšiu zálohu ako 50%, skúste byť opatrní, pretože nie je to štandardné a môže sa stať, že komunikujete s nejakým podvodníkom. Samozrejme, ak napríklad objednávate niečo, čo je robené vyslovene pre vás komplet a je tam nejaký špeciálny materiál, ktorý stojí pre nich veľa peňazí, tak môžu žiadať vyššiu zálohu, ale v praxi sa nestretávame s tým, že by chceli viac ako tých 50% vopred. Taktiež, ak sa dovážajú technológie a stroje, tak sú to teda vyššie sumy. Počítajte s tým, že môže byť 10 alebo 15% objednávky viazaných po inštalácii. My s nimi štandardne mávame platobné podmienky, ak sa inštaluje technológia a majú prísť k inštalácii, také, že 30% je záloha v deň objednávky, potom je nejaký doplatok a potom, keď to odchádza z továrne a 15% alebo 10% sa vypláca až po inštalácii na Slovensku, keď to zavedú do prevádzky. Čiže toto by sme mali platobné podmienky, no a keď vlastne prebehne platba zálohy, treba monitorovať priebeh obchodného prípadu, no a keď je to vyrobené, odporúčame kontrolu. My máme v Číne našich kontrolórov, ktorí nám kontrolujú skoro každú objednávku, aby sme vedeli, čo pre nás a pre našich klientov odchádza z továrny.
Sú to tovaroznalci, čiže kontrolujú každý jeden tovar podľa toho, čo je jeho podstatou. To znamená, že pri napríklad textile sa kontroluje farebnosť, podľa palety taktiež sa kontrolujú, že či farba nepúšťa, či gumičky držia, merajú sa veľkosti, odchýlky, čo sa týka veľkostných tabuliek sa testujú, merajú. Taktiež napríklad, keď máme stroj, tak sa ho snažíme už aj nastaviť na slovenské podmienky, čiže napríklad, ak ide o nejakú plničku fľaš, tak už vlastne pošleme fľašky, ktoré sa budú plniť do činy klientové, aby sa stroj nastavil vopred v číne a aby sme si boli istí, že to, čo príde, už je nastavené konkrétne na podmienky tej výroby, ktorú s tým ideme realizovať. Čiže kontrolóri sú tovaroznalci, neprídu do továrne a nejdu sa len pozrieť na to, že či to tam je a opočítať kusy a premerať to, ale reálne skúmajú podstatu tovaru a podľa jej podstaty riešia potom aj samotné náležitosti kontroly. Potom, keď prebehne kontrola a všetko je v poriadku, tak môžeme prejsť na realizáciu prepravy. O preprave samotnej si povieme viacej v jednom z iných videí, avšak máte možnosti železnica, námorná preprava alebo letecká. No a keď preberie tovar prepravca, tak potom vlastne prebieha realizácia prepravy, predslievania a potom vlastne na konci procesu sa doručuje tovar, stroje alebo technológie už priamo u klientov. Čo sa týka ponákupného servisu, Číňania poskytujú už v dnešnej dobe záruky na papieri, avšak je dôležité pýtať sa na to, ako budú realizované. Štandardne je to teda tým, že pošlú náhradné diely. My odporúčame náhradné diely si už objednať vopred, tak aby prišli spolu s tovarom. A keď sa jedná o nejaký tovar na ďalšiu distribúciu, tak záročné podmienky sa riešia tak, že keď je tam nejaký problém s tovarom, tak v ďalšej objednávke potom od dodávateľa žiadame, aby poslal ten tovar, ktorý nebol taký, aký mal byť, zadarmo navyše k tej novej objednávke. Samozrejme, možností je viacej. Pri strojoch a technológiách už máme aj vlastné servisovanie, ktoré riešime cez našu ďalšiu firmu a s dodávateľmi sa dá fungovať dlhodobo, len musíte ich mať vybratých tých správnych.